Matthew Armstrong je jeden z najdôležitejších ľudí, vďaka ktorým sme si mohli zahrať trojicu Borderlands hier, ktoré dohromady skombinovali strieľačku z pohľadu prvej osoby a loot system známy z iných žánrov, oznámil, že odchádza zo štúdia Gearbox. Podľa vlastného tvrdenia dôvodom, prečo tak urobil, je to, že chce nájsť nové výzvy pri tvorbe hier, čo mu Borderlands ako ustálená značka už neponúka. Je známe, že Gearbox neoficiálne oznámil začiatok prázdna Borderlands 3 začiatkom tohto roka, takže sa dá očakávať, že sa hra tak skoro neukáže. Vďaka prieskumu od spoločnosti BioWare sa členovia Redditu dostali k podrobnostiam ohľadom novej Mass Effect hry. Podľa líku informácií by sa mala hra odohrávať niekoľko rokov po udalostiach trojky, no o vzdialenej galaxii, ktorá nie je ovplyvnená hrdinskými činmi Shepharda. Mali by sme sa ujať role prieskumníka, ktorý sa so svojou posádkou vydal na exploráciu nových kolónií pre ľudstvo. Dôraz bude kladený na prieskum prostredia, návrat hlási kooperačný mod Hordy, chýbať nebude uhlavný nepriateľ a ani noví členovia posádky. Už predtým bolo oznámené, že do hry sa vráti aj vozidlo Mako. To, ako sa nový Mass Effect bude volať a kedy ho uvidíme v akcii, sa ešte nevie, no blížiaca sa E3 konferencia nám hádam prezradí viac. Studio Creative Assembly, známy najmä sériou Total War a hrou Alien Isolation, oznámili prostredníctvom cinematic traileru, že pripravujú nový diel Total War. Tentokrát však nepôjde o hru, ktorá sa venuje historickým obdobiam ľudstva, ale tvorcovia teraz dajú priestor známemu Warhammer univerzu. Warhammer Total War sa bude odohrávať v starom svete, kde je nekonečná vojna medzi viacerými frakciami a hra je súčasťou trilógie. Na informáciu, kedy hru uvidíme v obchodoch, no aj na ďalšie informácie ohľadom hry samotnej si budeme musieť počkať. Codemasters pomerne neplánovane predstavilo nový diel štýlovej a uveda smeroch jedinečnej akčnej RPG Overlord. Prekvapením však je, že hra upúšťa tradičného konceptu a prichádza s izomerickým zážitkom, ktorý kladie dôraz na kooperáciu. Autori tak tvrdia, že táto hra by sa nemala brať ako plnohodnotné pokračovanie, ale skôr ako spin-off zasadený do stabilného univerza. Zatiaľ nepadla informácia o tom, kedy hra vyjde, no je zrejme, že sa ukáže na PC, Xbox One a PlayStation 4. Tvorcovia populárnych adventúr Borderlands, Game of Thrones, Walking Dead či Wolf Among Us, spoločnosť Telltale oznámila, že uzavrela partnerstvo so spoločnosťou Marvel a získala tak licenciu na prípravu hry v tomto univerze. Telltale však nekonkretizovalo ani žáner, ani platformy, na ktoré by mal tento projekt vyjsť, no dozvedeli sme sa, že hru neuvidíme skôr ako roku 2017. Známe to v Marvel univerze je však dosť a preto dúfajme, že hra bude minimálne tak kvalitná ako doterajšia Telltale produkcia. Spoločnosť Treyarch oznámila, že nový Call of Duty si tento rok zahráme už 6. novembra a autori sa dušujú, že Black Ops 3 prinesie do série svieži vietor. V prvom rade autori oznámili, že celá kampaň sa bude dať prejsť v kooperácii pre 4 hráčov, no zároveň ostáva zachovaný populárny zombie mod, ktorý je synonymom dielov Call of Duty, ktoré pripravuje Treyarch. Pridaním koopu chcú autori rozšíriť možnosti v kampani, aby sa tak hráči necítili obmedzení, no zároveň chcú zachovať filmový štýl kampane. Okrem toho autori ohlásia aj veľké zmeny v multipléri, kde autori pridávajú systém 9 herných tried. V tomto momente nám však ukázali iba úvodný predstavovací trailer, takže uvidíme, ako hra bude vyzerať v realite. Spoločnosť Konami oznámila, že ruší očakávaný hororový titul Silent Hills, na ktorom sa podielali Hideo Kojima, Guillermo del Toro a Norman Reedus. Zároveň však oznámila, že stále vidí potenciál v budúcnosti tejto série a teda máme zostať pozitívne naladení. Okrem toho Konami stiahlo z PlayStation Store hrateľnú ukážku tejto hry s názvom PT, aby sa pochovalo všetko, čo malo niečo dočinenia s týmto projektom. No memories of that day. The only thing I do remember are the words that little Peggy whispered as she died. Xbox One exkluzivita od tvorcov Deadly Premonition, Dark Dreams Don't Die, sa tento rok ukáže na PC platforme. Na Twitteri to oznámil tvorca hry Hidetaka Suhehiro. Táto štýlová a kvalitná adventúra tak príde na PC platformu necelý rok po vydaní na Xbox One, no Suhehiro zároveň povedal, že PlayStation 4 verzia sa neplánuje. Konkrétny dátum vydania však tvorcovia neprezradili. V
Spoločnosti Microsoft a Sony vydali zoznam hier, ktoré budú zdarma na stiahnutie pre predplatiteľov služieb Xbox Live Gold a PlayStation Plus. Sony bude mať v ponuke peticu Ether 1, Guacamelee, Unfinished Swan, Raise the Sun, Murasaki Baby a Hohokun. Microsoft dá svojim hráčom Castle Storm Definitive Edition, Pool Nation FX pre konzolu Xbox One a Mafiu 2 a F1 2013 pre konzolu Xbox 360. Hry zdarma uzatvorili 5. vydanie Gameside News. Tešíme sa na vás aj o 2 týždne, kedy si znova zrekapitulujeme to najdôležitejšie, čo sa udialo v hernom svete.